Posledný Ifrit. Kapitola 1. Svet Ifrindes je svet, ktorý už dávno prestal jestvovať a len málo smrteľných bytostí o jeho existencii vie. Ifrindes bol už na prvý pohľad nehostinným miestom. Na jeho sivastom kamenistom povrchu sa nenašli vysoké pohoria, ani jazerá či rieky. Tvorili ho len menšie pahorky a jamy, ktoré sa kdetu v podobe jaskýň, tunelov či komínov vnárali do útro planéty až k žeravému jadru. Náročné podmienky nedávali životu veľa príležitostí a ten bol preto veľmi zriedkavý a jednotvárny. Na planéte prežili len sivé a hľuzovité rastliny, neveľké kríky a suché stromy, ktorých strieborné koruny nezdobili ani listy, ani kvety, ale rôznofarebné kryštály. Čo sa živočístva týka, predstaviteľ tu bol iba jeden. Inteligentné bytosti, nazývajúce sa Ifrídi. Ifrídi sa vyliahli z vajec neznámeho pôvodu v útrobách Ifrindesu, kde horeli večné ohne a naplnili ich podstaty teplom a energiou. Tela Ifrídov boli robustné, s pevnou a ťažkou kostrou vo vnútri a s hrubánskou kožou na povrchu. Tá z diaľky mohla pripomínať kameň alebo kôru na strome, no pri bližšom skúmaní sa od oboch veľmi líšila. Na dotyk bola teplá a jemná. Nohy Ifrídov boli hrubé a dodávali ich telám takú stabilitu, že by sa len ťažko našla sila, ktorá by s nimi pohla. Ich krok bol pevný, zároveň však veľmi pomalý. Koniec koncov, tak ako ich celá podstata. Ifrídi neboli hlúpi, no ich myseľ sa od mysle človeka veľmi líšila. Stovky rokov pre ňu neboli nič, čo by stálo za povšimnutie. Spontánnosť či dokonca výbušnosť boli pre nich vlastnosti cudzie, ba priam neznáme. Čas, udalosti, emócie a aj samotný život, to všetko chápali Ifrídi úplne inak ako obyvatelia iných svetov. Pokiaľ si predstavíme ľudskú myseľ ako priestor bez terénu, v ktorom sa ako búrkové mračná hmíria deformujú a bijú spomienky, predstavy, pocity a emócie, ktoré rozdúchavajú alebo utišujú vnútorné ohne a vytvárajú tak ľudskú podstatu, tak potom myseľ Ifrida neobsahuje búrku, ale pokojnú a nepreniknuteľnú hmlu. Stovky rokov sa Ifrídi zdokonaľovali v umení a kultúre. Získavali množstvo poznatkov a spolu s nimi i neuveriteľnú moc nad svetom vôkol seba. No ako to občas býva, túto obrovskú moc získali skôr, než na ňu boli plne pripravení. Dopustili sa chýb, ktoré mali za dôsledok únik hmoty z útrob ich planéty. Hmota sa uvoľnila do slabej atmosféry na vôkol, odkiaľ ju hviezda Gát, večne oblizujúca Ifrindes slnečnými erupciami, postupne odfúkla do šíreho vesmíru. Čím viac hmoty ubudlo, tým prázdnejšie boli útroby Ifrindesu. Kamenistý povrch planéty sa postupne premienial na škrupinu, pod ktorou nezostalo nič, len žeravé jadro a niekoľko pilierov držiacich zvyšok sveta pohromade. Piliere však nemohli vydržať večne. Kapitola 2. Najmúdrejší. Ifrídom trvalo pridlho pochopiť, čo vlastnej planéte spôsobili. Keď sa tak konečne stalo, bolo už neskoro. Najmúdrejší z nich už dávno vedeli, že sa ich svetu nedá pomôcť. A tak, kým ostatní ešte len začínali chápať, aký rozsiahly je ich problém, oni už celé stáročia pátrali po svete novom. Nakoniec ho našli. Jednalo sa o planétu takú bohatú na rozmanitý život, že tomu najmúdrejší ani nemohli uveriť. Nazvali ju Karnagor. V jazyku Ifrídov to znamená svet, ktorý neumiera. Aj keď nový svet našli, stále zostával zásadný problém. Bola ním vzdialenosť. Karnagor sa totižto nachádzal tak ďaleko od Ifrindesu, že dostať sa naň bolo prakticky nemožné. A tak najmúdrejší prišli s nápadom. Zvolať všetkých Ifrídov na jedno miesto a zjednotiť ich mysle spoločnou meditáciou, dúfajúc, že tak nájdú riešenie ich problémov. Tak začala najväčšia Ifrídska rada, aká sa kedy konala. Spoločne dumali desiatky, stovky, dokonca tisícky rokov. Za čas, ktorý spolu strávili, sa navzájom spoznali do tej najhlbšej možnej miery.
Každý pochopil myšlienky ostatných, no čo bolo ešte dôležitejšie, každý pochopil sám seba a svoju moc. Vďaka tisícročiam spoločnej meditácie pochopili, že sa od seba takmer vôbec nelíšia. Každý z Ifrídov myslel trochu inak, no zároveň boli ich podstaty veľmi podobné. Z toho dôvodu dokázali presne predvídať, ako sa ich druhovia zachovajú. To ale neplatilo pre 3 ifrídske duše, ktoré boli od zvyšku svojho druhu výrazne odlišné. Nevyspytateľné. Pretože sa ich myslenie a povaha nedali predpovedať, dostali prívlastok Drochalkae. V preklade chaotické duše. Kapitola 3. Chaotické duše. Prvým Drochalkae bol Valvanar, prítomný. To on prvý upozorňoval na skazu Ifrindesu. Z vajca vyliehol medzi prvými a patril medzi najmúdrejších. Nehovoril často, skorej načúval a sledoval všetko, čo sa vôkol neho dialo. Keď sa ale počas veľkého ifrídskeho snemu jeho ohromná mysl rozhodla prispieť svojim nápadom do diskusie, nik sa neodvážil ignorovať ju. A aj keď sa našlo niekoľko Ifrídov, ktorí Valvanarovej mysli oponovali, nenašiel sa nikto, kto by jeho myšlienky nevpustil do svojej hlavy a nepreskúmal ich tak, ako sa to medzi Ifrídmi patrilo. Bol to obrovský šok zistiť, že práve niekto tak múdry a vážený patrí medzi Drochalkae. O to viac sa ho niektorí báli. Druhým Drochalkae bol Tempestras, búrkový. O ňom sa ešte pred veľkým snemom šepkalo, že je iný než ostatní. Najprv to dávali za vinu tomu, že sa vyliehal medzi poslednými. Keď sa ale na sneme zistilo, že je jeho podstata od ostatných odlišná, nikto nebol prekvapený. Síce bola jeho duša rovnako ťažká a hustá ako duše iných Ifrídov, mračná jeho podstaty sa hýbali výrazne rýchlejšie. Občas sa špirálovito stáčali do ťažkých vírov a občas sa v nich dokonca objavovali zelené plamene, ktoré zmizli tak isto rýchlo, ako aj vzblkli. Ostatní Ifrídi ho buď trpeli, alebo ho dokonca neznášali. No i medzi nimi si našlo pár takých, čo si Tempestra obľúbili a považovali ho za veľmi dobrého priateľa a remeselníka. Dokonca aj samotný Valvanar sa občas hneval na tých, ktorí Tempestrom opovrhovali. Posledným Drochalkae bol Uldgagol, významný. Jeden z najobľúbenejších Ifrídov vôbec. Nepatril medzi prvých, ktorí sa vyliahli a ani medzi najmúdrejších. No napriek tomu mu všetci, aj keď nevedno prečo, pripisovali do budúcna veľkú úlohu a obdivovali ho za jeho šikovnosť. Sám veľmi opovrhoval zvyšnými 2 Drochalkae ešte predtým, než si uvedomil, že je jedným z nich. Keď počas veľkého snemu nebola jeho myseľ v súlade s ostatnými, v radách Ifrídov nastal obrovský chaos. Pre mnohých to bol šok, no najväčší šok to bol pre samotného Uldgagola. Zistenie, že patrí medzi vyvrhelov, nedokázal prijať. Jeho myseľ a aj samotná podstata sa začali búriť. Bojovať sami so sebou. Tento vnútorný boj trval niekoľko rokov a výrazne narúšal harmóniu, ktorú Ifrídi počas veľkého snemu budovali. Nakoniec sa sám rozhodol, že ako prvý a zároveň jediný zo svojho druhu veľkú radu na dobro opustí. Toho dňa dostal prívlastok Gargex, v preklade blázon. Uldgagol Gargex, významný blázon, bol jediný Ifrít, ktorý nespoznal spôsob. Kapitola 4. Spôsob. Trvalo to takmer 4000 rokov, no nakoniec ho objavili. Spôsob, ktorý ich mohol priviesť do nového sveta. No miesto toho, aby sa Ifrídi radovali, ešte viac zosmutneli. Síce prišli na to, ako sa na Karnagor dostať, no ich cesta si mala žiadať obrovitánsku obeť. Spôsob dokázal preniesť ich duše naprieč vesmírom. To ale neplatilo o ich robustných fyzických schránkach. Tie boli s Ifrindesom príliš zviazané a preto ich na ňom museli zanechať. Predstava, že stratia vlastné tela, bola desivá, ale málo kto bol na niečo také pripravený. Už by nemohli svojimi rukami nič prenášať, pretvárať a najmä tvoriť. Necítili by zem pod nohami a ani vietor na tvári.
stali by sa len zhlukom myšlienok, tieňmi toho, čím kedysi bývali. Je pochopiteľné, že mnohí sa voči takému riešeniu búrili, odmietali ho, snažili sa vymyslieť niečo iné, no ani tí najmúdrejší z nich na nič iné neprišli. A tak sa, jeden po druhom, nakoniec takmer všetci Ifrídi so spôsobom zmierili. Výnimkou sa stali len dvaja z Drochalkae. Prvý, Uldgagol Gargex, zmizol v najhlbších útrobách Ifrindesu ešte predtým, než Ifrídi spôsob vôbec poznali. Druhým bol, na úľavu mnohých, Tempestras. Ten sa síce zúčastnil na priebehu celého snemu, no so spôsobom zásadne nesúhlasil. Predstava, že by mal žiť vo večnosti s bytostiami, ktoré sa ho štítia a nerozumejú mu, ho desila rovnako, ako to, že by mal stratiť svoje šikovné ruky a už nikdy viac nič krásne nevytvoriť. Preto sa rozhodol ostať a ako sám riekol, dožiť svoj život po svojom. Nenašlo sa veľa tých, ktorí by ho odhovárali od jeho úmyslov, čo ho iba utvrdilo v tom, že koná správne. Tretí Drochalkae, Valvanar, túto situáciu pozorne sledoval, no nijak ju nekomentoval a na spôsobe, ktorého bol spolutvorcom, sa zúčastnil. A to aj napriek nepokoju, ktorý svojou prítomnosťou medzi niektorými Ifrídmi vyvolával. Nenašiel sa ale nikto, kto by sa odvážil Valvanarové rozhodnutie spochybniť. A tak sa spôsob mohol konať. Kapitola 5. Rituál. Smútok sa niesol nad celým Ifrindesom, keď sa rod Ifrídov druhýkrát a naposledy stretol na jednom mieste. Inak pomaly a istý krok Ifrídov bol ešte pomalší, no už vôbec nie taký istý, keď sa zbiehali do kruhu pod vysokou vežou, ktorá siahla vyššie ako ktorákoľvek stavba v Ifrindese či v Karnagore. Špic na veži bol ostrý ako ihla a od jeho konca sa naprieč celou vežou tiahla tenúčka niť z kryštálu. Smerom nadol postupne hrubla, až na konci, pod samotnou vežou, končila ako hrubý kolmý tunel. Pod väžu viedli schodiska, ktorými Ifrídi ticho schádzali a zoskupovali sa na okrúhlej plošine priamo nad žeravým jadrom ich planéty. Keď sa na plošinu všetci dostavili, prehovorili najmúdrejší a predniesli rozlúčkovú pieseň venovanú ich domovine a telám, ktoré sa chystali obetovať. Pieseň trvala niekoľko rokov a zdalo sa, že i samotný Ifrindes pri nej plače. Každým veršom piesne sa planéta viac a viac búrila. Jej jadro kypelo, burácalo, tavilo plošinu pod nohami Ifrídov. Varilo ich zaživa. A práve v momente, keď pieseň dosiahla svoj vrchol dosiahla aj neznesiteľná horúčava. Slova piesne sa premenili na bolestivý škrek, telá sa rozhoreli, rozžiarili tým najjasnejším svetlom, aké kedy kto uzrel. A naraz to všetko prestalo. Svetlo zoslablo, hukot a spev utíchli a spolu s plošinou, na ktorej ešte pred okamihom stáli, zmizli navždy aj Ifrídi. Obaja videdenci rituál celý čas poza chabých pilierov sledovali. Pohľad na to, ako ich bratia zmizli, ich hlboko zasiahol. Najmä Uldgagola. Zvyšky jeho chabého duševného zdravia sa rozplynuli ako telá Ifrídov a od smútku a strachu ušiel ešte hlbšie do útrob Ifrindesu. Tempestras spravil presný opak. Vyliezol späť na povrch, pozrel sa na prázdnu oblohu, na prázdny svet vôkol seba a veľmi zosmutnel. Uchýlil sa k jedinej veci, ktorá ho robila vždy šťastným. K práci. Vyhliadol si ozrutný balvan a začal tesať. Tesal a tesal, až vytesal ozrutný a krásny trón. Unavený, no spokojný so svojou prácou, zasadol na trón a tvrdo zaspal. Kapitola 6. Posledná pieseň Ifrídov. Počas stáročí, kým Tempestrové telo spalo, jeho myseľ bdela a dumala nad jeho minulosťou, prítomnosťou a aj budúcnosťou. Dumala nad jeho chybami a nad jeho úspechmi. Dumala nad vlastnou podstatou a nad tým, či je schopný seba a Ifrindes zachrániť. Tempestras nakoniec pochopil, že jeho pomalá ifrídska myseľ na záchranu nebude stačiť. A s týmto uvedomením sa v ňom niečo zlomilo.
V tom okamihu v jeho duši splanuli zelené plamene a búrka jeho podstaty sa premenila na ohnivý hurikán. Ifrít, ktorý sa na tróne prebudil, nebol tým istým Ifrídom, ktorý na ňom zaspal. Nový Tempestras nebol odsúdený na zánik. Bol vyvolený nájsť riešenie. Tempestras vedel, že prespal priveľa času a Ifrindes sa čoskoro zrúti sám do seba. Nesmel preto už viac otáľať a znovu nadobudnutou nádejou a silou v srdci sa z trónu postavil. Pevne, priam vznešene kráčal k najbližšiemu schodisku vedúcemu do útro planéty a zostúpil ním do hlbín. Ako kráčal dolu, všimol si, že počet pilierov, ktoré držali planétu pokope, výrazne zredol. Ostávalo ich už len zopár. Mal ešte menej času, ako dúfal. Keď dorazil takmer k samotnému jadru, ucítil cudziu prítomnosť. Tempestras vedel, že to môže byť len jedna jediná bytosť. No aj keď stretnutie s ním očakával, aj tak ho prekvapil stav, v akom ho našiel. Uldgagol Gargex už nebol tak znešený Ifrit ako kedysi. Bol schradnutý, strhaný, ledva stál na nohách. Na niečom úpenlivo pracoval a Tempestras si najprv ani nevšimol. Stál pred dierou, ktorá viedla priamo k jadru. Občas z nej vyplúvlo nejaké to väčšie alebo menšie množstvo rozstavenej horniny, ktoré s pľaskotom a syčaním dopadalo na kamennú podlahu okolo diery. Zdalo sa, že pár kvapiek už dopadlo i na Uldgagola. Ten si to ale nevšímal a ďalej spieval zúfalú pieseň. Keď bol jeho spev najzúfalejší, strhol sa a všimol si blížiaceho sa Tempestra. Zbadal jeho horiace zelené oči a veľmi sa preľakol. V panike začal ustupovať, až kým nenarazil na kamenný pilier za jeho chrbtom. Sklzol sa po ňom k zemi, zakrývajúci tvár pred neznesiteľným pohľadom. Tempestras obišiel ohnivú jamu a pristúpil k vystrašenému bláznovi. Poslal k nemu myšlienku so správou, že sa ho nemusí báť a zo zvedavosti sa ho opýtal, o čo sa pri jadre pokúša. Keď Uldgagol pochopil, že mu Tempestras nechce ublížiť, trochu sa upokojil. Postavil sa späť na nohy a po chvíli uvažovania sa jeho čierne oči roztancovali nádejou. Zrazu sa z jeho mysle začali hrnúť nápady a myšlienky jeden za druhým. Tempestras hneď zbadal, že aj Uldgagolová podstata zrýchlila, no nie tak veľmi ako jeho. O to viac však bola chaotická, nepredvídateľná, šialená. Z toho, čo sa mu Uldgagol Gargex snažil vysvetliť, pochopil, že chce zopakovať spôsob, ktorý dostal ich druh preč z rozpadávajúceho sa sveta. Oháňal sa tým, že on ako jeden z najšikovnejších Ifrídov spolu s Tempestrom, o ktorom sa mu pomerne ťažko priznávalo, že je takmer tak isto šikovný ako on, zopakujú posledný rituál ich druhu. Dokonca tvrdil, že vďaka ich šikovnosti by sa ani nemuseli rozlúčiť s ich telesnými schránkami. Chcel využiť svoju moc Tempestra a moc jadra na to, aby sa dostali do zasľúbeného Karnagoru. Vtedy si Tempestras všimol, že nad dierou do jadra je vybudovaný tunel z kryštálu, podobný tomu, ktorý Ifrídi využili pri realizovaní ich spôsobu. Uldgagol si očividne dal záležať na tom, aby zopakoval rituál do najmenších detailov, no Tempestras aj tak neveril, že by bol schopný vykonať tak náročný a zložitý rituál bez pomoci najmúdrejších. Preto Uldgagola po krátkom zvážení odmietol. Šialený Ifrit sa ale nenechal tak jednoducho odbiť. Prosil, vyhrážal sa, vyjednával. A keď Tempestra ani tak nezlomil, začal požadovať len jediné. Aby mu Tempestras poskytol aspoň vedomosti z veľkého ifrítskeho snemu. Keďže z neho ušiel, nevedel ako presne spôsob započať. Tempestras sa zľutoval a tieto vedomosti šialencovi poskytol. Zo zvedavosti sa postavil obďaleč a sledoval, čo sa bude diať. Zdalo sa, že väčšinu z toho už mal Uldgagol premyslenú, neskúšal to totiž prvýkrát. Tak ako predtým, začal spievať. Jeho pieseň bola rýchlejšia ako pieseň najmúdrejších a trvala len niekoľko dní. Bola však hrôzostrašná. Tempestras nevedel určiť prečo, ale pripadala mu ako to najodpornejšie, čo kedy počul. Takmer ako keby mu trhala dušu. A nie len to. Trhala i Uldgagolové telo, ktorého sa Ifrit odmietal vzdať. V posledných hodinách piesne vystúpil na žeravú dieru a znášal sa rovno nad ňou ako duch.
Jeho čierna koža praskala a z puklín na nej vyvierala vriaca krv pripomínajúca magmu. Prasklín na jeho tele s každým slovom piesne pribúdalo. Melódia bola čoraz mučivejšia, ofarbená agóniou jeho vlastného tela. Bola tak ukrutná, že sa bál i Tempestras. Zem naokolo sa triasla, jadro bublalo a s posledným hrozivým veršom sa Uldgagolové oči rozžiarili prenikavým oranžovým svetlom. Z úst a hrude mu vyšľahol plameň a spev sa premenil na krik. Vznášajúci Uldgagol sa skrúcal a prosil o pomoc. Tempestra sa mu aj chystal pomôcť, no kým stihol zasiahnuť, z rozbúreného jadra vystrekol gejzír rozžeravenej lávy a Uldgagol spolu so svojou piesňou boli preč. Kapitola 7. Posledná pieseň kladiva. Tempestras ostal na celom Ifrindese úplne sám. Dokonca sám v celej galaxii. Bol to veľmi zvláštny pocit, ktorý už dávno žiadna iná bytosť nezažila a mnoho rokov ešte ani nezažije. Posledný Ifrit si uvedomoval, že stratil priveľa času sledovaním Uldgagolovho rituálu a že jeho domov definitívne umiera. Skaly zo stropu sa odlamovali a piliere, ktoré ich držali, praskali. Bol najvyšší čas konať. A tak sa Tempestras rozhýbal, našiel posledné schodisko, ktoré viedlo do najhlbších útrop Ifrindesu a ocitol sa pred obrovskou bránou. Bol to vstup do Alphaet, v preklade Vyhne ohnivého srdca. Za bránou sa nachádzala zakázaná vyhňa, ktorá pracovala so silou samotného jadra. Nikto nej nesmel vstúpiť a 100 000 rokov ani nevstúpil. Brána do Alphaet bola krásna a hrôzostrašná zároveň. Tempestras zaváhal, aj keď vedel, že inú možnosť nemá. Vznik Alphaet bol tak ako pôvod samotných Ifrídov zahalený rúškom tajomstva. Voči tomuto miestu cítil až posvetnú úctu, zároveň aj strach. Ako sa díval na ohromnú bránu uvedomujúci, že je staršia ako ktorýkoľvek Ifrít, zazdalo sa mu, že aj brána sleduje jeho. S veľkou mierou neistoty sa nakoniec premohol, vykročil a položil dlaň na zlatú tvár uprostred veľkej brány. Brána sa nehlučne pohla. Medzi jej krídlami vznikol zlatistý pás svetla, ktorý predelil obrie telo Ifrída na dve súmerné časti. Pás sa rozširoval a Tempestras si na prenikavé svetlo začal zvykať. Konečne uzrel všetku tú krásu. Alphaet bola obrovská kruhová sála s oblým stropom, prevrtaným množstvom dier. V jej prostriedku sa nachádzala žiarivá, zlatobiela polgula, Faet, jadro Ifrindesu. Bolo jasné, že jeho druhá polovica je ukrytá pod kameňom. Faet bol tekutý, no i tak, vďaka neznámej sile, držal svoj tvar ako obrovský dokonalý drahokam v prsteni. Od brány k jadru viedol chodník z čiernych dláždic a na jeho konci stála nákova a niekoľko stolov s náčiním rôzneho druhu a rozmerov. Z druhej strany bola vedľa nákovy postavená kamenná kaďa s pestrofarebným olejom. Tempestras vykročil po čiernom chodníku a zastal pred nákovou. Pokojne na nej ležali dva predmety. Prvým bola rukavica z materiálu, ktorý Tempestras nepoznal, no cítil z neho obrovskú moc. Druhý predmet poznal, pretože o ňom veľakrát počul v legendách. Bol to klavián, spevák, kovácké kladivo, celé z jedného kusu priezračného kryštálu. Keď Tempestras tieto predmety zbadal, ovládla ho zvláštna posadnutosť. Priam až trans. Zrazu presne vedel, čo je jeho osudom. Bez premýšľania načiahol ruku v rukavici a ponoril ju do žeravého jadra. Keď ju opäť vytiahol, v ruke držal bielu, žeravú gulu. Malý kúsok Faet. Položil ho na kovadlinu, zodvihol klavián a začal udierať. S každým úderom sa plamene jeho podstaty smiali viac a viac. Horeli čoraz silnejšie. Cink, cink, cink ozýval sa miestnosťou a bol to ten najkrajší zvuk, aký kedy Tempestras počul. Za každým, keď klavián na žeravú rudu dopadol, zanechal na nej zelenú stopu Tempestrovej podstaty. Pod Ifrídovými rukami sa tvorili kusy brnenia. Helma, chrániče rúk a nôh, predný aj zadný kyris. S každým úderom dokonalejšie, s každým úderom viac a viac naplnené jeho vlastnou dušou.
Tempestras nevedel, že pracoval takmer 100 rokov, no keď svoju prácu dokončil, usmiel sa. Brnenie, ktoré stvoril, bolo nádherné. No nie len to. To, čo stvoril, bol artefakt taký mocný, že ho dokázal ochrániť pred silou samotného jadra, ktorú plánoval využiť na svoju záchranu. S pretrvávajúcim odhodlaním obliekol si chrániče, kiris, nasadil si helmu a ponoril sa do žeravého faet. Posledná kapitola Ifaelnum Sargon, počatie kráľa. Tempestrové brnenie bolo naozaj mocné a pred silou jadra ho ochránil. Dokonca cítil, že dokáže čerpať jeho silu. No dialo sa aj niečo, čo si Ifrit neuvedomoval. Brnenie ukolul pomocou mágie, ktorú pred ním použil len jeden jediný Ifrit. Táto mágia vychádzala z ohňa v jeho vnútri a trvalo ho poznačila. Nenápadné pavučiny energie, chaoticky prúdiace z jedného kusu brnenia do druhého, prechádzali jeho telom a zanechávali v ňom ryhy, ktoré sa neskôr zmenili na diery. Tieto diery sa postupne naplňali kovom jeho brnenia, pretože brnenie, ktoré stvoril z jedného celku, sa chcelo do tohto celku opäť vrátiť. Zliatina magických kovov mu vrastala do tela z každej strany. Stávala sa jeho súčasťou a on zas jej, bez toho, aby o tom vedel. Tempestras si neuvedomoval, že kým sa snažil ovládnuť silu jadra, uplynul čas dlhší ako celý jeho dovtedajší život. Jeho planéta sa už dávno zrútila sama do seba a ostalo z nej iba chladnúce jadro, v ktorom prebývalo to, čo z Tempestra ešte zostávalo. Neuvedomoval si, že už nemá žiadne nohy, na ktorých by stál, či ruky, ktorými by tvoril. Neuvedomoval si, že silu jadra nakoniec ovládol a teraz sa spolu so zvyškom Ifrindesu rútil na vysnívaný Karnagor. Neuvedomoval si, že so syčaním dopadol na dno oceánu a premenil ho na nový kontinent. A neuvedomoval si ani to, že sa jedného dňa stane Bohom. Moje meno je Andrej Oško a toto bola prvá epizóda série Príbehy z iných svetov. Legenda, ktorú ste teraz počuli, je zároveň prvým príbehom, ktorý som kedy napísal. Ak sa vám páčil, budem rád, ak tento kanál začnete odoberať a ešte radšej budem, ak navštívite môj Instagram andrej.osko.official, na ktorý budem postupne pridávať ďalšie príbehy a taktiež informácie o mojej pripravovanej knihe. To je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a prajem vám len to dobré.